Objednal som si značkovú obuv a poslali mi lacné plátené tenisky. Okradli ma. Zaplatila som 70 eur za lacnú handru. Nekupujte u nich, namiesto značky pošlú obyčajné šmejdy. Podobné sťažnosti sa objavujú na sociálnych sieťach denodene. Pretože existuje obrovské množstvo pochybných e-shopov, ktoré využívajú podvodnícke praktiky, aby vás obrali o peniaze. V tom lepšom prípade vám za nehorázne sumy pošlú výrobok, ktorý si kedykoľvek môžete objednať inde za zlomok ceny. V najhoršom prípade vám nepošlú nič a ani vám nevrátia peniaze. Pozrime sa, ako vyzerá e-shop, z ktorého by ste si v žiadnom prípade nemali nič objednávať. Aké varovné signály si treba všímať? Názov. Názov obchodu je jedna z najdôležitejších vecí, ak obchodník chce mať úspech. Názov musí byť reprezentatívny a ľahko vysloviteľný, inak si ho zákazníci nezapamätajú. Tvorcovia pochybných e-shopov nemajú dôvod vymýšľať názvy, ich stránky zvyčajne nemajú dlhú životnosť. Môžeme si všimnúť, že tieto obchody nemajú názov a ani logo. Webová adresa. Tak ako názov, aj adresa stránky by mala byť ľahko zapamätateľná. Každý obchodník má predsa záujem, aby sa zákazníci do jeho e-shopu vracali. Klamári o to nemajú záujem, im stačí, aj keď jeden zákazník nakúpi u nich len raz. V týchto príkladoch sú webové adresy e-shopov len náhodné kombinácie písmen. A ani sa nezhodujú s názvami obchodov, čo sa pri slušných obchodoch zvyčajne nestáva. Celkovo stránka pôsobí neprofesionálne. Nemá žiaden dizajn, je len takmer prázdna šablona. Má len zo pár podstránok, aj tie sú nefunkčné. Môžeme vidieť, že dokopy tu nie je nič. Žiadna rozmanitosť tovaru. Zvyčajne na takejto stránke nájdeme len pár desiatok výrobkov v rôznych farebných variáciách. Tovar nie je rozdelený podľa kategórií, ale všetko sa nachádza neprehľadne pokope na jednej stránke. Neexistuje ani filter na zoradenie výrobkov. Ceny výrobkov sú až príliš dobré, zľavy sú príliš vysoké, aby boli skutočné. Na stránke sa môžu vyskytnúť hrubé gramatické chyby a použitý jazyk nie je jednotný. Okrem slovenčiny si môžeme všimnúť aj prítomnosť iného jazyka, prípadne viacerých cudzích jazykov. Ide jednoznačne o strojový preklad, čo naznačuje, že tvorcovia takýchto stránok sú cudzinci. Chýbajú obchodné podmienky, prípadne sú len veľmi ľahostajne sformulované. Nie sú uvedené žiadne identifikačné údaje ako obchodné meno, sídlo firmy a IČO, čiže identita prevádzkovateľa je neznáma a nie je teda možná žiadna reklamácia ani tovar vrátiť. Častokrát je jediným kontaktom len jedna obyčajná mailová adresa. Ak im napíšete, nikto vám neodpovie.
Ponúkaný tovar je častokrát fiktívny. Na fotkách stiahnutých z lacných obchodov je len digitálne dorobené logo nejakej luxusnej značky. Stačí spätne vyhľadať obrázok a zistíte, že výrobky, za ktoré pýtajú nehorázne ceny, v skutočnosti kúpite za pár eur v čínskych obchodoch.